robiť? A teraz urob to, že pozerá sa akože na mňa. Opäť prekvapenie. Prekvapený ksicht. To je prekvapený ksicht? Áno, som Germany, to je prekvapený ksicht Germany. Dobre, pohode. Pohode. Ja nemôžem, keď ty na mňa šumíš. Prečo? Tak ja nič nehovorím. Kým mi zahýbaj? Tak ako? Aha, máš tam trošku dostať dlhšie v takej polohe. To je v pohode. Bože môj. To je v pohode. Potom... 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 To sa mi odpalo. Ja, pomoc. Však. Toto mi to zapnúť. Som to mala mať niekde z túto. To by to malo byť aj viete, to bola príklada. To je niekde pri tomto onom prehyble. Ako je toto? Ono to je pri tom prehybe. Je to čiara. To je fuk! Preboha! So, it's a last chapter in our CMV and hey, so bye bye and good. Ešte raz, keď máš. Nevidela som to, čo si myšlienky. No, bože, dobre, tak ešte raz. Prepáč, ďalší cvičky, aby som videla, ja som mal. Dobre, takže ešte raz. Bang! Alebo keď neviem, no. Ešte raz. Bang a po 5 sekundách, dobre? Áno. Zostan tam. Si tam mala zostať truba jedna. Prečo?